V Čaute, čau Peťo. Čau. dneska som vybral tému, moja téma, ktorú som sa inšpiroval, lebo som čítal fakt zaujímavú knihu. Musím akože pravdu povedať, že, že až takú že pre mňa šokujúcu, teda o marketingu, stále sa baví o marketingu. A kniha bola o ad frauds, takže o podvodoch, ktoré sa týkajú aký reklám a hlavne teda online reklamy a podobne. A typu, akože bola to, že mega, dám na úvod taký huk, my sa minule bavili o tých hukoch, tak aby to nikto ne, ne, nevypol hneď na začiatku. Huk, povedzme, že ktorý je, že najvýnosnejší, akože nelegálna sféra na svete. Že, že, že mafia na čom najviac zarába na svete. Drogy. Drogy, presne tak. A druhé sú, druhé sú ad Normálne Ko? zo všetkých svetových akože nelegálnych vecí. A kde je stará doba prostitúcia? Prostitúcia už asi nevynáša toľko. A predaj orgánov. Prípadne proste je legálna na OnlyFans, vieš, takže už... Predaj orgánov. Do... Nič. Nič? Ed A teda typni si, že koľko sa udrbalo, dobre, ukradlo na Ed za, to sú dáta normálne reportované, som si nevymyslel ja, za rok 2022. To sú akoby také, že ktoré mám v dispozícii. Tak nejaké miliardy, no čo No koľko? Viem. 20. 81 miliard dolárov yes. sa udrbalo, to není je, je toto. Celkovo inak, dobre, tak začneme takto. 650 miliard dolárov bol spent na online reklamu v roku 2022 uh -huh. a z toho sa 81 dokázateľne, uh -huh. hlbí, že, alebo odhady hovoria, udrž, že 1 osmina. 1 osmina z toho, čo sa minulo na marketing, že dokázateľne sa udrbkalo uh -huh. a odhad, že to bude výrazne rásť, v roku 2023 už predpovedali, že to bude 100 miliard dolárov, ktoré sa mm -hmm. na Takže preto, že je to podľa mňa téma, o ktorej sa tak často keby nehovorí. Áno. Ale že je to fakt, že veľká Ale vec. my sme odvážni. My sme odvážni a hlavne teda myslím si, že teda ja hovorím za seba, ako ťa poznám, Peťo, asi aj za teba, že tu máme veľmi čisté svedomie v tejto ja oblasti. To, áno, áno. to znamená, že nemôžem nem sa za čo hambiť, aby sme o tom mohli rozprávať. Ja maximálne klikám konkurentom na reklamy. Na vlastne nikdy. <laughs> A keď si chce nejaký, nejaký môj kolega niečo kúpiť do nášho klienta, vždy ho nutím kliknúť na našu reklamu, aby sa konverzia pripísala nám. A, tak ak toto je tvoj jediný ad fraud, ktorý si v živote spáchal, tak ti odpúšťam. Áno, a, a môžeme dolej. ísť na to, tak, dole. Dobre, vieš čo, tak ja, ja, dám taký príbeh. Ja mám takú, a nie je to ešte úplný kleš, ale verím, že sa to dostane až do klešu, lebo už som sa dva alebo trikrát na LinkedIn pochytil s Rišom Marečkom, okay. ktorý, on vždy tak akože, nejak tak kopne si do AI v takom duchu, že no a keď bude AI vám vyrábať tie reklamy všetkým, hej, aj obrázky, aj, aj texty, aj videá, niečo, však nech AI potom na to aj kliká a všetci budeme spokojní, vieš. A ja už som mu napísal prakať, že kámože, že čo ty si furt posadnutý, že tým klikaním, veď reklamy, vieš, nie sme v roku 2015, že tu niekto predáva nejaké kliky a teší sa z nich, však tvoj ultimátny cieľ je niečo predať. Ak nie si e-shop, tak je to ultimátny cieľ, nejaký čas strávený používateľom na web stránke, alebo stiahnutie brožúry, alebo zanechanie lídu, alebo chápe, že nejaké, že dokázateľný, objektívny cieľ. Takže dobre, ja, mu, ja, som mu tam napísal, a toto je aj moje pointa tu, že dobre, ak bude jedna AI vyrábať reklamy, a druhá bude na ne klikať, tak ja som úplne OK v prípade, že tá servisná AI, tá klikacia, to robí v mene usera, lebo ja dám zrazu nejaký AI prompt. Predstav si dnes samozrejme mm -hmm. nejde, že pozri mi všetky ponuky na kolobežky elektrické v Bratislave, poklikaj kľudne ponuky akcie reklamy a urobím z toho research. Ona poklika aktuálne bežiace reklamy a povie, vieš čo, túto v tomto obchode ju majú so zľavou, ale v tomto ti dajú druhú baterku zdarma a urobí mi z toho research. A ja sa pýtam, budem sa hnevať, že to poklikala AI, alebo mi ide o to, aby som mal na konci dňa nákupy. A keď výsledkom fraudu je klik, hej, lebo pravdepodobne to tam máš hlavne o klikoch, preto to tu hovorím, tak budeme všetci smutní. A ja všetkým hovorím, ale počkajte, klik není ultimátny cieľ žiadnej reklamy na svete. Áno, maximálne keď si v uh, news portal a ten klik následne predávaš ako banerovú pozíciu. Nikdy inokedy není klik výsledkom reklamy. Samotný tak. klik je to len cesta k výsledku. No, máš pravdu, ale hovoríš strašne o ideálnom utopistickom no, scenárii, ja rád, kde každý, ja každý, kto robí online reklamu, má prasne jasne definované konverzie, či už je to predaj, ja alebo čas trávny podľa na webe. seba, súdim teba. <laughs> Jasné, ale dobre vieš, že, že, veľké gro, aj veľkých kampaní, aj veľkých značiek, naozaj keby jedne z tých kľúčových metrí, ktoré máš aj v tendrových zadaniach, aj kdekoľvek inde sú. Potrebujeme, neviem, takýto počet impresí, takýto počet ríču, takýto počet, neviem čo, no proste metriky, o ktorých sa budeme dneska baviť, že sú ľahkým cieľom týchto frodsterov a, a týchto mechanizmov, na ktoré sa zarábajú. A ja ešte poviem jeden smutný príbeh, o, veľmi čerstvý, veľmi čerstvá e, záležitosť. Keď som sa bavil s jedným dodávateľom takýchto reklamných systémov, akože s mm. tých nie, že ich vyrába, ale proste, že vie tam všelijako optimalizovať kampane v nich a tak, on hovorí, Peťo, vieš čo, že my robíme akože s hrozne veľa agentúrami na Slovensku, pár mm. desiatok a že vy a ešte také dve, že také tri z nich sú také, kde mám pocit, že vám ide o klienta. že všetkým <tým> ostatným ide o zisk. A ja, že počkaj, však aj nám ide o zisk, že to je v poriadku. Veď áno, áno, ale že vás vždy tak trápi, že aké to bude mať výsledky a že či to je dobre nastavené a či na budúce to neurobíme inak. Oni sa ma vždy opýtajú, ako vieme tú maržu ešte zvýšiť. No. ja, že, no. kámo, a teraz že, no? že veľmi dobre si zatiaľ, no, ale ajdeš, poďme ajdeš, poďme ešte okolo, poďme, poďme, poďme ešte krok späť, lebo tak že zase predsenieš našich poslucháčov <laughs> a, a tak ďalej, ale... vieš, a tak ďalej. Že poďme, že ja, ja som si to pripravil ten scenár, no, že čas, dneska hovor. poďme poďme začať tým, že gro takýchto vecí. A teraz opäť zdôrazním, že nie všetkými sa o sociálnych sieťach aj o priamých nákupoch a tak ďalej, ale to čo v tej knihe písali, je že je to jediná kviteto cez programatik. A poďme teraz možno vysvetliť a ty nechám teraz priestor tebe, tak veľmi jednoducho, ako svoje máme, by si vysvetlil, čo je to programatik. Ja to vysvetľujem na prednáške, aj študentom, aj, aj marketerom začínajúcim. Veľmi zjednodušene, keby som si mudrý, poviem, že taký black box, ale zjednodušene, neručuješ si úplne, že kde, uh, na akých weboch bude tá reklama a neurčuješ, že nenakúpeš konkrétne weby a konkrétne miesta a konkrétne sponzoringy niečo, povieš systému, ja chcem trafiť ľudí, ktorí majú v úmysle kúpiť auto, urob niečo. A programatik urobí niečo, to znamená, ukáže to ľuďom, o ktorých je presvedčený, že majú v úmysle kúpiť auto, samozrejme z nejakej krajiny, samozrejme to vie na základe nejakých dát, ktoré má nazbierané. A okrem toho ešte sa to, sa, programatik znamená, že to vstupuje do aukcie. To znamená, že nie si jediný, kto chce tomu človeku predať auto, ale niekto zaplatí trošku viac alebo má lepšie výsledky po prekliku z tej reklamy. Tak sa ukáže častejšie, ako niekto, kto zaplatil menej, alebo mal horšie výsledky po prekliku z reklamy. Čiže je to vlastne systém, ktorý tak trošku za teba rozhoduje, komu sa reklama ukazuje a pokiaľ to nosí výsledky, tak to nevadí. Tak no a teraz zase vlastne dostávame sa k tomu, že čo vlastne v tej knihe ako by opisovali, čo ako ja sa priznam, že tiež musím povedať, že nevedel som a som sa tak akože presne som tak dopocha a opäť zorazňujem, netýka sa to každého programatiku a tak ďalej, len ukazujem možnosti, ako sa s tým dá robiť, aby nie, mi nevolali zem z targetu alebo odkiaľ, že... Znamená, no a ja v teraz. Presne tak. To znamená, a, že vo svete, ako sa to robí, na Slovensku samozrejme sa tie podvody nedejú. To vo bola svete, zahraničná kniha. Vo svete, a tak, áno, presne tak. No, tak um, to v Amerik, je úplne Ameriky, iný svet. tak. To znamená, že, že opisoval to ten autor na jednom doláre. Máš jeden dolár, ktorý chceš do svojho akoby, online reklamy a tak ďalej. A opisoval, že ak sa z toho dolára ti postupne svrkávaš sa, že koľko z toho dolára reálne sa použije na nákup relevantné reklamy pre tvoje pódium. A ideme. Z toho dolára môže odfajčiť niekoľko desiatok percent, ako väčšinou práve nejaké fičko tej službe. To znamená, za to, že ti to oni urobia, tak si zoberú, ak si povedal, ty maržu, alebo si to tak nazval. A tak ďalej. Takže máš odfajčených prvých 10, 20, 30 centov, závisí od toho, s kým robíš, ako robíš, ako to máš nastavené z toho dolára. A Dobre, mm -hmm. už ti 70, 70 centov. A ďalej. Ďalšia vec, ktorú máš, je, že ty nevieš, kde sa to akéby zobrazuje a v tom systéme, ktoré opisoval on, môže byť veľa títo keby skemery, ktorí tam dodajú svoje weby, ktoré majú akýto to inventory, ktoré je akéby falošné. To Amen. znamená, že Falošné návštevy, návštevy falošné zobrazenia reklamy. Urobíte si web, ktorý sa bude volať uh, XYZ. Áno, správy zo slovenska.sk, kde budete dávať články a budete tam naháňať falošných botov, ktoré vám robia trafik, vy to tam dáte a tam sa zobrazuje a tá reklama. Tam sa budú točiť reklamy, ale ich vlastne nikto nevidí. Presne tak. Takže tam opäť strácaš nejaký akoby čas tých peňazí. A ďalšia vec je potom akoby tzv. že viewable a neviewable reklamy. Áno, áno, To znamená, že niekde sa to zobrazí, ale teraz on tam opísoval, že reálne 20-30% reklám sa ti zobrazia opísal americký systém opäť, tak ďalej, sa ti môže zobraziť niekde, kde ich užívateľ nevidí. Že on, že na spodu stránky, aj keď on je zrovna na vrchu. Presne tak. No a takto, ak by to dorezával z týchto vecí, o ktorých sa môžeme baviť za chvíľočku, a dospel k tomu, že on, jeho odhad je, že z toho 1 dolára 10 centov, max. No, a to je presne, úplne, úplne si myslím, že to je to úplne reálne, na Slovensku nech je to 20, to je úplne jedno. A to je presne pointa že čo idem tomu klientovi reportovať a čo idem sledovať. Lebo napriek tomuto všetkému, ak tie reklamy, ktoré robím, majú v prípade e-commerce ROAS, to znamená návratnosť investície, ak v prípade nejakého zásahu si potom zmeriam znalosť značky a tá znalosť mi narástla, hejže, že normálne, že neuspokojím sa s tým, že videli to, klikli na to, prišli na web. Nie, čo je ďalej? urobili engagement, strávili kvalitný čas, zapísali mi sa do databázy, nakúpili mi, chápe, že vrátili sa viac ako raz. Absolutne súhlas. A vtedy, vtedy, napriek tomu, že z dolára sa použije 10 centov, ano. ešte stále tá kampaň vie byť efektívna. Áno, a to je, to je tá vlastne pointa, len opäť ti hovorím, že nie vždy to tak máš nastavené, že dám 10 dolárov, alebo dám dolár a chcem za to, ja neviem, predaný produkt, keď sme zjednúšenia, alebo nejaké kliky, alebo čokoľvek. Tak. Čiže to sú fake účty a boti, ja to tu mám tiež, Aha. ale mám ďalší, akoby ďalší spôsob, ako sa... Ešte zase pri tých fake a botov, mám no tomu, tak, akože no pár, tak pár ešte, akože no. zaujímavých čísel. Tak ty tiež prečítať jednu knihu a potom sa človek nedostane hlbšie do témy. No, ale poď. ja som úplne no fascinovaný. Hovor, to, hovor, to, hovor. Počkaj, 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 no počkaj, tak... počkaj, počkaj, počkaj. Áno, najznámejšie úplne, že prípad, volá sa, chalán sa volal Aleksandr Žukov, ktorý mal normálne, že fake video views, robil takto... A urobil, že 5 miliónov video views denne vedel aké že vyrobiť, vďaka botom a podobne. Nemá, podľa mňa už je v base. A mal 6 tisíc tzv. týchto webov, ktoré vyrábali, existujúci webov, ktoré mali falošné návštevy. A vedel na tom zarobiť, počkaj, urobil... Áno, títo boti videli 300 miliónov video ads denne. Videli, akože 300 miliónov views. A nevieš, v ktorej krajine je v base? počkaj, počkaj, počkaj. D, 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 sentence 10 rokov dostal. Ale že v ktorej krajine? V Amerike. V Amerike. A dostal 3,8 to... miliónov to... dolárov pokutu. To by som mu poslať korešpondenčný lístok. A <laughs> <laughs> popy ale... sa pár vecí pre, pre mojich klientov. ja som úplne že, že že mega. Toho, že to mne to príde. Ale poďme, že... Že musíš byť nadšený, nie? Že to je business, akože keby ho nezavrali, mňa to je super business plan. Je. ako trochu okrádaš tých inzerentov, ja tomu rozumiem. Ja tomu rozumiem. Ale akože podľa mňa umenie to vyklikať. No poď, ty Dobre, ja mám potom, že click fraud, čiže hmm. mali sme fake účty a botov, pretože uh -huh. click fraud to je, že vyslovenie, a toho sa hovorí o tých, hovoríme o tých chudobnejších krajinách, hej, že India, a proste Bangladeš a tak, že reálne sa najímajú ľudia, ktorí klikajú na reklamy a tým sa vlastne zvyšujú náklady, lebo samozrejme tie kliky hmm. ako by ti stara? berú peniaze, bez reálnej návratnosti a to, čo je na tom oveľa horšie, ako si každý myslí, že o, niekto mi vykliká Google reklamu, samozrejme, že Google to má ošetrené, keď sa viac trikrát za minútu klikne z jednej IP, tak samozrejme, že Google není blbý, to má všetko vyriešené, ale to, čo je oveľa horšie, ako si niekto myslí, že mu to teraz zoberie 30 centov za falošný klik, oveľa horšie pri týchto je, že ti to kazí skoré reklamy. Lebo oni mm -hmm. kliknú, ale už potom na tom webe nerobia nič, netravia tam čas, neprezerajú si podstránky, čiže Google si povie, táto reklama ľudí baví, klikajú na ňu, ale potom už hmm. nerobia želanú akciu na webe a tým pádom ti pada score kvality a teba to stojí viac, aby si sa zobrazoval stále na prvých priečkach. Čiže horšie ako to, že ti niekto vyklikal 10 eur z kreditu, je, že ti totálne hmm. pokazil score kvality. Dobre, a tu iba otázka, že to vlastne chápem takže si najíma tvoja konkurencia, aby ti dodrbali reklamy. Áno, áno. Takže ale, ale opakujem, ta. nedá sa to robiť jednoducho, že 40 Aj. krát klikneš na Google reklamu niekoho. Robí sa to tak, že to rôzne VPN-ky, rôzne IP adresy, nie je to úplne v jednej sekunde vyklikané a takže robí sa to veľmi dômyselne. Len veľa ľudí sa bojí o tie prachy a oveľa horšie je, že vlastne do budúcna ti to extrémne zdražuje tvoju reklamu. No, ja som nejak videl zábery, možno aj ty Peťo, z týchto akéby klikacích fariem, trolovacích fariem, áno, áno. ako reálne, že akože fakt, že to existuje a že fakt to funguje. A vieš, kde ich je najviac? Som ti raz možno aj hovoril. Na Filipína? Filipíny, presne tak. Som to hovoril to som a to som mu Je opäť Je to normálne, že industry. Normálne, o, že môže byť. HDP, všetko to robí. Ľudia klikajú. Potom tu mám moju oblúbenú ad stacking. Vieš, čo to je? Nie, ja Ad stacking je vrstvenie reklám. To znamená, že on ukáže reklamu, na ňu druhú, na ňu tretiu, na ňu štvrtú, na ňu piatu. Akože tú pozíciu tu na jednu pozíciu rysúda, ukáže. Piatim Te... reklamám, ale vidno len tú najvyššiu. Ty štyri pod tým, ani, ani teoreticky u nich nemôžeš vidieť, ne. ale sa naloudovali. Tým pádom, kým na to Sam ten reklamný systém nepríde, ne. tak sa vlastne tá impresia vlastne uh, o toto uh, započíta. A keď, pozor, a keď používateľ klikne na tú viditeľnú, počítajú sa kliknutia na všetky reklamy v tom steku. Inak povedané, že, že ukáže to 5, nemusí to byť ani bod, ale klikne na to reálny človek, Odhodí to niekam, ale započíta sa všetkým piatím klik. Takže mm -hmm. totálne od veci. 4 4 si oklamal. A keď ich je okay. 50 steknutých, tak si 49 oklamal. A to je, prie, že systém by to nejako mal. Akože Čakáno, ale je keď, to spôsob, ako, ako sa klame. Hej, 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 chápem, chápem. Chceš ďalšiu, alebo máš? Ja Nie, mám, ja, že akože, ja pixel stuffing. Nemám, ale ja len taký príklad tohoto. No? Akože, čo, čo sa fakt, akože aj tie knihy tam písali, že... že tým, že to je akýby taký black box, to si úplne, v dobe kniha sa presne nevala, že inside the black box, to presne Zrazu. a tak ďalej, že black box, že, že vlastne veľa, stala sa chyba, že nejaký americký portál US Today, veľká, veľký, nejaký, veľké médium v USA, že oni predávajú to svoje inventory, ale niečo sa zle nastavilo, takže tie reklamy, ktoré si si myslel, že si kúpieš na US Today, sa zobrazovali na nejakých iných marginálnych weboch toho vydavateľstva, proste technická chyba, nechce niekoho odrbať. A takto fungovali 8 mesiacov a nikto si to nevšimol. Vieš, a to je tá vlastne pointa toho celého, mm -hmm. že ty, ak si povedal ty, že ty si kúpiš reklamu, dáš si to na relevantné weby, kde si myslíš, že je tvoja cieľovka a tak ďalej, ale tým, že, to je, že tam nakúpieš... Nie že je relevantné 10... weby, že to ukážeš relevantnej cieľovke a neriešiš, cieľouke, kde, kde, to bude to, zobrazené. Veselý, tak, áno. Tak, tak, to nie je, že keby spätne skontrolovať. Že to áno. nie je také to, že, vieš, že kúpil a, som si banér na... A tu neviem prichádza kde. môj obľúbený príklad, keď nám klient vždy po takejto programatickej kampani áno, povie. Bože, dá, Peťa, vieš čo, Všetko v pohode, však aj návštevy boli, aj nákupy boli, ale ja som to ani raz nevidel. Ano. A ja hovorím, no ale to je dobré, že ste to nevideli, nie? No prečo? No lebo my sme mali cieliť na ženy v Košiciach a vy ste muž v Bratislave, takže je veľmi dobré, že ste to nevideli. A on mi na to povie, no dáva to logiku, ale tak predsa len aspoň raz sa mi to mohlo ukázať. A ja, že nemohlo, nemohlo, lebo keby sa vám to ukázalo, tak sme niečo my spravili zle. Áno. Máš aj ty takéto príhody, Gabko? Bohužiaľ, o jednej takéto vieš, nebudem, rozprávať, a... kde naozaj, akoby kampaň kvôli tomu nám skončila. Normálne je veľká kampaň, nastavená, všetko a tak ďalej, kde klient po dvoch dňoch volal prvýkrát, nevidel som banner. Chodím na Sme.sk, refreshujem, nevidím banner. Vysvetlenie sme dali. A bolo to kúpené programaticky, nebolo kúpené Smečko Direct. ano, programaticky. Tak, ďalej. Zopakoval to druhý, tretí, štvrtý deň. A štvrtý deň nás povedal Kalani, ja v reporty vidím, všetko sme mu, do reklamného systému, všetko sme mu ukázali, aby Jasné. teda vedie, že kampaň je Na webu má, On data má, všetko, všetko má. Nevidel banér, nevidel sám seba. Ruší kampaň. Dobre, a ako to dopadlo? <laughs> Poďme ďalej. <laughs> a ja, ja, môžem dopovedať virtuálny príbeh. Je to áno, povedz o kamaráta. O kamaráta, by som počul, že, to, že, jemu to dopadlo tak, že potom z toho ujala nejaká iná mediálka, ktorá do toho naliala, že trikrát toľko peňazí, a, ten klient nadšený, že Zap... sa uvidel za trikrát toľko peňazí. Zapla, počkaj, zrušila všetky cielenia, ano. ktoré na to boli nastavené, v odhode s klientom samozrejme ano, a tak ďalej, takže zobral sa to všetkým Ty všade. Toho mojho kamaráta. Áno, všetkým všade a tak ďalej. A iba prišla správa do Whatsappu s, s tej reklamy z 8 vidí. Áno, z 8 s tým, že takto sa peca robí profesionálna kampaň. Tak. A Takže vieš, asi sa niečo naučil v živote. Áno, a žiadne vieš, cielenia ukazovať. Žiadne cielenia, a viac peňazí, a viac peňazí. No prosím ťa, pixel stuffing. Výborná vec, výborný odrb. Ide o to, že celú reklamu umiestniš do jedného pixelu na stránke, <laughs> ktorý je totálne neviditeľný. Čiže reklama sa technicky zobrazí, lebo sa nalouduje, hej, ten jeden pixel, ale nikto ju reálne nevidí, takže týmto vlastne otočíš vlastne zobrazenie reklamy, ale, ale, bohužiaľ ľudia z toho nemajú nič, ani ten internet z toho nemá nič. A posledná, čo mám, je domain spoofing, a to ano. je zase, máš? Mám, ale povedz. Nie, to práve, že som nechcel. Prečo? Preto som, ja som bol iba áno, vysvetlí. Dobre. A je to metóda, kedy vlastne predstieraš, že reklama je zobrazovaná na renomovanej stránke. Začal čo v skutočnosti zobrazovať na nízko kvalitných stránkach alebo dokonca stránka bez obsahu. To je vlastne to, čo sa no stalo som, s tým USA Today. To som chcel povedať presne, že to, je vlastne, to sú tie fejkové alebo nepodstatné stránky, kde ty si myslíš, že si kupuješ akože že dobrú, relevantnú a reálne to je. Tak. Víde, a je. ja tu mám aj praktické typy dokonca dnes a to je, že ako rozpoznať, že sa vám môže v kampanii diať takýto ad fraud. Tak poprvé, nezvyčajné správanie. Vidíte brutálne náhle nárasty v kliknutiach, v zobrazeniach, ale to je pointa, hm nevidíš zároveň nárast konverzií alebo teda toho želaného cieľa. Takže dármo ti niekto, vieš, ti povie, pozrite, jak nám to vyletelo, kamo, čo ti vyletelo, že máš namiesto 100 navštevov denne, máš 1000 s, sprie, priemernou dobou navštevy 1 sekunda, pozretím stránky 1,01 stránky s bounce rateom 95% alebo dnes engagement rateom 1%, čo ti vyletelo? Virtuálne číslo, z toho sa tu niekto naje? Ja normálne som už taký, akože polomilitantný, že presne keby mi niekto toto, že takto sa robí reklama, ja by som to asi nerozchodil. Keby som videl zároveň, že to je čistý bullshitting, že to je nejaké virtuálne číslo, ktoré narastlo a fotka, kde sa niekto uvidel. No a teraz akože ten príklad Uberu, o ktorom som akoby veľa premýšľal a že to je, to bolo aj medializované, možno to niektorí aj by zachytili, že Uber v roku 2019-2020 on dával 150 miliónov dolárov do reklamy online. -ovej. OK. A mal akoby presne ročne, Prečo? ročne. A mal akoby podozrenie, že, že sa tam dejú tieto fraud, že to nie je úplne efektívne a tak ďalej. Tak ich marketingový šéf povedal, že drbme na to, dajme len 50. Drbme, uh -huh. že stovku zrušil, že dve tretiny budžetu uh -huh. do online. A že čo sa stane? Čo hej? sa stane? A že vraj sa nestalo nič. A že on to je potom akoby strašne o tom, že akože všade rozpráva, že pozrite sa, že aký je to celý akoby skem, že my sme stovku, 100 miliónov dolárov, to nie, je, že 100 Áno, tisíc, jasné, jasné. 100 dolárov sme akoby škrtli z online reklamy, a nám to posledne s našimi metrikami, akože teraz myslím konverznými, nie akoby ďalej, že som, že mali menej zobrazení a všetkého, nespravilo nič. A tu som akože, to mi príde také, že, že vod, ja neviem, akože, že, že by to až takto bolo, že si vypneš aké by dve tretiny, Dobre, iba, ale, že dve tretine budžetu, vieš. vieš Dobre, povedal, že tých 50, čo ostalo, neboli fraudnuté, vieš. No. To by musel vypnúť tých zlých 100, a áno, to sa asi úplne nedá. Tak. Ja si skôr myslím, že to vypol v čase, keď si proste Uber mohol dovoliť menej brandovej kampane a mohol už nechať zaplnuté performance no, je, je to Lebo možné. už bol tak sú, sú, známy a už má aj. Uber v ap, apku 200 miliónov ľudí na svete, no tak tí ľudia im potiahli tržby. To je môj osobný akože názor. Ako, že ja tiež neviem úplne do takého detailu, len keď som to čítal, mi to prišlo, že, že to nebude asi úplne takto easy. Potom je druhý spôsob, ako rozpoznať a teda riešiť froda, to je, že spolupracujete s renomovanými reklamnými sieťami. hej, že tak. Asi taký Google, asi taký Facebook, Meta, si úplne nedovolia vedome, vedome akože odrbávať. Že chápem, že môžem mať technickú chybu, chápem, že niečo, ale ja som stále akože tak polo, že, že sú pod tak brutálnym, tak to chcem povedať, sú pod tak brutálnym drobnohľadom všetkých regulátorov sveta, amerických, európskych, všetkých, že keby to robili vedome a dobrovoľne a cieľene, asi by im niekto na to prišiel. To je taký môj pocit. No a teraz, ak by začal tú tému, kde je akože opäť, že Nemám akoby, že ani existuje žiadny dôkaz, ani akože nemá to zmysel, ako niekako by rozoberať tak ďalej, ale teraz hovorím hypoteticky, že že ty hovoríš, že sú pod nejakým dohľadom. Aj Facebook a Google sú totálne blackboxy. Sú blackboxy pozerajú algoritmy a veci nie sú a tak totálne ďalej. blackboxy. To znamená, existuje že... nejaká regulácia, ktorá vieš, nejakí ľudia, ktorí podpísali NDAčko na 100 miliónov dolárov, ale museli ich ten Google a Facebook pustiť do algoritmu, aby aby sa pozreli a skontrolovali za nás všetkých, a teraz naozaj myslím na úrovni expertných skupín kongresu a expertných skupín Európskej únie, nemyslím konkurentov. Ty neči. si ano. videl vypočúvanie Marka Zuckerberga pred senátom, to kde sa opýtali, že bolo, čo vy... zarába Facebook? Dobre, to, bolo, to bolo, vypočúvanie politikmi. Dobre. Nie, ja, ja, si stále myslím, teda dúfam, že to tak je. Hej, ja tiež by som, keby som si mal akože staviť, tak stavím, že, u, že pravdepodobne, fakt akože súhlasím s tebou, nie som konšpirátor, že je to ošetrené. Ale akože budem úplne úprimný, že tým, že to je taký typ blackboxu, že ti Facebook na konci povie, že toto video videlo 100 tisíc ľudí. Áno. No ale to je pointa. Stále dokola. <skrý> toto video videlo, tento, táto reklama mala taký reach. A ja sa pýtam, koľko bolo preklikov, aké boli akcie po prekliku na webe. Darmo mi on povie, že preklikov bolo tisíc, keď na web mi v ten deň prišlo 100 ľudí, aj z toho bolo... Vieš, ale mám... Ja Viem, čo hovoríš, ale dobre sám vieš, že keď ideš reportovať klientovi Reelska na Instagramu, objavil som sa o tom minulý týždeň, tak akože čo tam vyhodíš, hodíš tam no, metriky, views views tých videách. Nie tam ako do toho, že... Ano, toto vám no, predalo 10 paro ponožiek na vašom e-shope, ale pozrite sa, urobili sme videjko, a to videjko bolo virálne, malo 80 tisíc views. A teraz akože, dobre, malo 80 tisíc views, akých views... No. Ja, takže, tak, use, use, tak ak, vieš, ak, si to ani ty, ani klient, akože vedome nenakúpil v Indii a v, v, tom druhom, čo som hovoril? Filipíny. Filipíny, tak, tak už je to veľká konšpirácia, že to niekto ti tam akože vyklikal, vieš. No nemusím, že vyklikal, teraz akože poviem konkrétne, na Facebook je žaloba ano. nejakých inzerentov z, z USA, ktorí hovoria, že nadhodnocuje metriky. Že priamo Facebook. Áno. Vieš, a to, je, to, je to, čo áno, vlastne ale nie 100 násobne, môže ich no. o 10%, ale nie krát 100. Asi. Áno. asi. To by sme tie kampane mali fakt zle, keby už toto bolo 100 krát na <laughs> tak takže len akoby hovorím, že, a tak opäť, akože súhlasím s tebou, že si to nemyslím, že to robia. Ale, ale tým si ani nemyslíš, fungujú, že, že, je to že, úplne že, košer. Áno, že a tak ďalej. A tým pádom, že či sa na to pozerám tak jedným očkom, že OK. Dobre, a potom ešte tretí typ, implementácia nástrojov na detekciu podvodov. Mm -hmm. Existujú nástroje, ktoré naozaj a služby, ktoré ti pomôžu identifikovať predchádzatým aktivitám. Napríklad pred pár rokmi bolo v IAB, to je Slovenské združenie mm -hmm. internetovej reklamy, bola vlastne taká iniciatíva presne s týmto viewable, viewable uh, reklamami. Mm -hmm. A je tam normálne, nechcem úplne si vymýšľať, ale myslím, že, že minimálne 50% banera musí byť mm -hmm. vidno, viditeľný minimálne mm -hmm. 3 sekundy, aby mohla byť tá impresia započítaná. Takže všetci členovia IAB napríklad na Slovensku, ale však to je európsky mm -hmm. akože orgán, musia toto spĺňať, ak chcú byť oficiálne meraní a vykazovaní v rebríčkoch. A tým pádom zase je nejaký regulátor, ktorý ano. dáva na to bacha, ano. že nemôžu vykazovať banner, ktorý sa obrazil dole na webe a nikto sa tam nikdy neskroloval, lebo sú nejaké skripty, ktoré sledujú, ale toto nebolo na viditeľnej časti obrazovky a nebolo áno, to tam 3 sekundy. Áno, áno. A... To, že sú, sú na to nejaké obranné mechanizmy, nie, nie sme úplne na pospas akože tým algoritmom. Tak, to som chcel povedať, že preto som aj na tú knihu, ak stále pozerám, tak akože trochu, že jasné, bola napísaná áno, tak, aby sa predávala a trošku ten problém, že, že som takmer presvedčený, opäť aj keď tomu akoby do detailu nerozumiem, že presne takéto reklamné systémy, ktoré sú naozaj že, že globálne, alebo že po nejakým, že majú dohľad, a tam sa naozaj také niečo nemôže stať, že ti tam niekto nahodí inventory, že si proste vyklikal 100 miliónov do videnia, tam sa zobrazujú reklamy, že na to by sa skôr či neskôr prišlo. No a poďme ešte na moju obľúbenú tému a to je, že v posledných mesiacoch každý, kto má nejakú Facebook stránku, každý, tak mu tam chodia neustále aj, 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 aj. neustále e, správy o tom, ako niečo jeho reklama alebo príspevok porušil, a mu bude príspevok do 24 hodín zablokovaný, Ak? reklamný účet zablokovaný, vymazaný, vybuchne ti mačka, proste normálne, že zlé veci sa ti stanú. Je pravda, že už mi to akože toľko kamarátov neposiela, ale pred tými pár mesiacmi som kamarátov? mal že tri denne. Klienti. No, Vrátane. Počkaj, klienti nie. Klienti na to klikli, potom niekde dozdali údaje, potom im zrušili, vypli, hekli účty a potom sa nás pýtali, sa že čo stalo. sa stalo. Čo To sa reálne stalo? Áno. A potom sa nás pýtali, čo sa stalo a my, že no, niekto vás hekol. No ale ako sa to mohlo stať? Niekto z vašich ľudí klikol na nejaký dementný odkaz. Nie, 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 to určite nie. Ako inak sa to dá? Inak sa to nedá. Niekto z vašich ľudí klikol na dementný odkaz a dal meno a heslo. A v 95% prípadov sa ukázalo, kto to bol. 95, aj keď mi vždy na začiatku každý prisahal, prisahal, Peťo, ale naozaj, ja som sa všetkých pýtal, nikto na nič neklikol. No my sme sa ráno zobudili a nemali sme reklamný účet. Kámo, nehovorím sa, to nemôže stať, ale v 95% prípadov niekto klikol a odovzdal meno a heslo. Takto je najľahšia cesta k útočníkom. No a ja, ja som si, pozor, z mojej, mojho inboxu som si vypísal tie názvy tých stránok. A tie vyzerajú, ako väčšina sú také, že Facebook, Security, presne, neviem čo. Presne, presne. Názvy stránok, ktoré sa ťa snažia presvedčiť, že oni sú tá jediná správna security, ktorá ti píše v dobrom, úmysle od Facebooku, a teda, že by si mal reagovať, lebo naozaj stane zle. A deje sa vždy tá istá vec. Je tam nejaký odkaz, na klikneš, oni si overia čistoty, overia v úvodzovkách tým, že zadaš meno a heslo. Áno. Oni tam akože zahrajú nejaké šarady, wow, výborne, teraz už si zachránený, už máš chránený účel, a v skutočnosti v tom momente už ti sťahujú akože... No počkaj, ešte to iba o, o tomto, že a môže máš dvojfaktor, to znamená, že áno. máte byť SMS-ka, to znamená ti napíšu, že no a teraz sme vám poslali SMS správu, áno. poprosím nadiktujte nám sem, no a máš, takže ale Čiže celé už to... som zažil aj toto. Tak, tak, tak a v tom momente si skončil a proste tak. môžeš sa naťahovať Facebook supportom. No a teraz pozor... Kľudne ich môžeš rejtovať, ja neviem, že od 1 po 10, že ako sa ti páčia, že keby ty si bol ten skamer a chceš ho do mňa vymámiť uh, hesla k reklamnému účtu, tak nakoľko by si mi uveril podľa názvu? Support Hotline. Mm, slabé. Slábe. Profile Formatting Service. Slabé. Support Page. Trochu lepšie. Da, daj body. Do Dobre, desať. tak prvé. prvé Nie, boli... šakujem, toto daj, support page. To, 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 toto je tak 6. Dobre, admin supports pro. Ne, to proto zabili. Mali nechať Fact? iba tú prvú časť. Mhm. Tak čo, 4? 4, 5, no. Dobre. Uh, supports, support som, pozor. Confirm business identity. Sa volá tá stránka, ktorá ti píše Confirm <laughs> business identity. Ale slabé, 5. Slabé? Atención cliente. <laughs> to neviem po maďarsky, takže... to je po španielsku. Pozor, pozor. A business page leadership. Áno, toto už akože business page mi už príde, že to niečo sa akoby de z mojej business leadership. page. No leadership, nechali business page center, tak dám 8. 8, dobre. Môžem sa vymýšľať Teraz máš, veci. máš ikonku, kde máš člo človeka, iba, iba akože piktogram Áno. človeka zo slúchadlami. Áno, mi Hej. chodí, mi chodí. Pozor, Hannes Jutila ti píše. Hannes Jutila <laughs> a hovorí ti, vážený PS Digital, posielam posledné varovanie a ideš Hannes <laughs> utila. To znie tak maďarsky, to by som veril. Fínsky! No, úro Dobre, a koľko bodov mu dáš? Anesovi Utilovi dám bez problémov 7. Dobre, potom, potom Sebastian Wack. Poliak. Tiež 6, 7. Pozor, Silvia Osuch, ale má verified fajku v profilovke, takže musí byť legit, lebo má fajku v profilovke, verified. Silvia s fajkou 10. <laughs> Čo <laughs> som niekde ukončil túto epizódu? <laughs> Co? Dobre. Dobre, a pre tých, ktorí vydržali, tu mám ešte Niko Hince s fajkou. Nič. Dobre. Potom tu mám živý človek. Tak ten tri. Živý človek. Potom je Protected Private. No, to znie dobre. Hej? Mm -hmm. Dobre. Dedicated help. Áno. Toto dobre? už je fajn. Toto už je 7-8, určite. Dobre. Business support suites. Áno. A toto som sa páčil, že toto mi chodí a to som skoro Áno. uveril. To je 9,5. Ó. Oh. Potom page de support administración. Mm, nie, francíz, nie, nie. Dobre. Janulka Majhy. <laughs> nie. A technical assistance. Áno. Technical assistance. Dobre, tom, hej. V mm. No. Čiže, milí priatelia, v 99% prípadoch, keď vám píše na vašu Facebook page nejaký podozrivý ktokoľvek, tak fajkou alebo bez, že Gabo? Tak na 99% je to podvodník. Prvé, ako to zistíte, je, že si od vás pýta meno a heslo. Facebook vaše meno a heslo vie a má ho. Druhé, ako to zistíte, že na vás strašne nalieha do 24 hodín, okamžite, teraz to urob, nerozmýšľaj, okamžite. Facebook, keď náhodou, tak po A nepíše cez Messenger a po B píše vám v prostredí, kde už ste zaregistrovaní, či už ste dali meno heslo a tam dostanete tú správu. Ale keď dostanete v zalogovanom Facebooku meno heslo a chce od vás, aby ste ho zase hmm. niekde zadali, tak to nie je Facebook. Po tretie, buď máte agentúru alebo synovca, alebo, alebo netier, alebo kohokoľvek, komu to pošlete. A iba normálne, že prosím ťa, zdá sa mi to podozrivé, mohol by to čeknúť. Tak to som chcel keby to tretie zdôrazniť, že ak máte agentúru, tak tá agentúra, teda verím, že ak je buď moja alebo Peťová, ale 99% agentúr vie, čo robí, to znamená, nechajte to na ňu. Prosím, neriešte to veci, že že chcel som to zachrániť, o niečo podrbkali, tak to rýchlo idem vyriešiť. Nechajte to prosím na agentúru, neriešte to vy. A naozaj, keď agentúru nemáte, že vaša stránka a podobne, spýtajte sa presne, ako povedal Peťo, synovca, sesternice, niekoho známeho, kamaráta, ktorý vám povie, že neklikaj na to, vy to, nerieš to. Tak, priatelia, nie je všetko katastrofa, nie je celý internet iba o fraudoch tak. a podvodoch, ale je dobré vedieť, že to tu je. Buď sa snažia vymámiť naše údaje, alebo našu reklamu nejakým spôsobom pokazy zneužiť. Existujú na to metódy. Ak máte dobrú agentúru, tak to bude riešiť za vás. A jasne nastavené konverzné cieľe, ako povedal Peťo, viete, čo chcete a nedete cez nejaké soft metriky, tak sa so tomu viete, nech spášť, vyhnúť, ale minimálne... Minimalizovať riziko. Minimalizovať riziko, presne tak. Majte sa pekne, počujeme sa opäť o týždeň. Čaute. Čaute.